Ďalší útok hostí, ktorí sú už v útočnom pásme. Korím, Holovič, krásna kombinácia, 0-3. Tak gladiátori si v Žiarskej aréne robia zatiaľ svoj koncert. Roman Jurák opäť zapletený v tejto akcii, tentokrát s gólovou koncovkou. Najproduktívnejší hráč Trnavčanov zatiaľ rozhoduje a nakláňa miskivák v tomto stretnutí v prospech hosťujúceho tímu. Nádherná kombinácia na jeden dotyk. Holovič, ktorý takto krásne našiel pred prázdnou bránou Romana Juráka. Ešte raz z pohľadu protiľahlej kamery